Aký typ pomoci potrebujete? Je to jednoduché, oče. Môj brat Jesús Niño ušiel so snúbenicou a potrebuje, aby ste ich zosobášili. Čo? Áno, ja viem, že to znie bláznivo, ale ak ich nezosobášite, tak ich rozdelia. Ale to, čo žiadaš, je nemožné. Tvoj brat uniesol svoju snúbenicu. Uniesť niekoho je trestný čin, veľké previnenie, nie? To dievča ľúbi môjho brata. Odišla s ním z vlastnej vôle. Sú veľmi zaľúbení, oče, a práve preto sa chcú vziať. To nejde urobiť potajomky. Radšej nech sa vezmú celkom legálne, nech prídu sem. Prosím vás, oče, zdá sa, že nemáte poňacia, do akých problémov by sa dostal. Pekne vás prosím, aby ste ich zosobášili. A ja ti zase vravím, že to nemôžem urobiť. Nie týmto spôsobom, raz som už podobne pochybil pri inom páre a nechcem znova zopakovať tú istú chybu. Nemôžem ti pomôcť, Magdalena. Žiadala som vás po dobrom. Zdá sa, že to bude musieť urobiť inak. Som vydatá, Santos. Spravila som, hádam, tú najhoršiu chybu v živote, že som si vzala muža, ktorého neľúbim. A to všetko prečo? Aby sme sa odsudzili. Aby vyhasol ten cit, ktorý ma príšerne spaľoval zvnútra. Aby som ti nechala slobodu, aby si mohol byť šťastný spolu s Valentinou. Ale čo ty? Šmahom ruky si zničil všetko, všetko si navždy pokazil. Mrzí ma to. Mrzí ma to kvôli vám a kvôli Valentíne. Ale nie som pánom svojho srdca, señorita. Neviem mu rozkázať. Tá láska mi zatemnila mysel. Dosť, stačí. Nemôžeš predsa milovať mňa. Musíš milovať Valentínu. Hneď teraz by si za ňou mal bežať a povedať jej, ako po nej túžiš, ako ju ľúbiš a ako si želáš, aby sa stala tvojou ženou. V poriadku. Keď si to prajete, urobím to. A keby ste chceli, aby som vám zniesol hviezdy, tak vám ich znesiem, señorita. Urobím čokoľvek. Urobím, čo len chcete. Len nech vám môžem hľadieť do očí. Počuť váš hlas. A znovu vás poboskať, señorita. Santos. Neuvedomuješ si, že medzi nami už nesmie nič byť? Tieto veci by si mal hovoriť Valentine, nie mne. Ale ja o tom nerozhodujem. Ja som krotil kone. Skrotil som aj tých najdivokejších bíkov. Ale nič... Nič ma neskrotilo tak, ako ma skrotila táto láska. Nie, nerob to, nie. Señorita. Nie, Santos. Señorita. Señorita, ľúbim vás. Ľúbim vás, ako už nikdy inú ženu ľúbiť nebudem. Chcem vás. Snívam o vás, señorita. Pre vaše bosky by som bol schopný aj zabíjať. A s radosťou by som zomrel. Zomieram. Pre vaše pery. Por tu amor cada instante y no descansaré hasta que vuelvas a mí. Siempre voy a esperarte. Nie. Santos, prosím. Slovenské